Tak tá história sa vlastne píše v meste Svidník, kde to všetko začalo s mojou mamčou. A vlastne ten úplne taký prvotný príbeh začal, keď som sa vrátil z Cypru. A vlastne moja mamča nemala práve ten najlepší deň v tej práci, tak som ako 15-ročný, myslím, alebo 16 to už bolo, stal pred ňou a vravím jej, že mami, ja raz postavím firmu a ty už do tej práce chodiť nebudeš. Od toho dňa som precestoval veľmi veľa krajín, žil som v Turecku, žil som v Grécku, žil som na Cypre a v ďalších štátoch, kde som vlastne popri štúdiu zarábal tie peniaze za tou víziou. Medzi tým prišla matura, tam bola taká tá príležitosť, aj keď ma ľudia vždy vnímali, že chodím elegantne poobliekaný, kde sme ušili taký extravagantnejší trošku oblek. A ten sa zapáčil tým ľuďom. Čiže to bolo také prvé, jeden kamarát, ktorý ten oblek ušil, tak mamka. Tak či by mohla ušiť aj mne, tak veď super, veď každá koruna sa hodila v tomto regióne, ako Svidník sa vždy hodí. Tak sme zobrali takú tú prvú zákazku našu, vtedy sa ešte šilo v spálni, v podstate tá posteľ bola úplne na kraji v rohu a my sme v tej spálni spravili takú dielňu, hej, v paneláku na 6. poschodí. A tam vznikol ten ako keby prvý oficiálny oblek. Od toho klienta ten sa ukázal zase vonku a od toho prišli zase ďalší. A tak ďalší a ďalší. Ja som medzi tým bol stále v zahraničí a pracoval som na tom, až mi mamča jedného dňa volá, že už nestíha. Že už nestíha tie obleky šiť. A my si tak wow, super, tak je tu teraz ten čas, nejaký kapitál už bol, tak sme začali skúpať nejaké tie prvé základné stroje, ktoré sme potrebovali. Ten priestor sme si vzali do toho prenajmu. Bolo nejakých 40, možno 50 m², čiže fakt niečo malé. A vlastne tam sme prvýkrát dali svoje logo, pretože Taymar, hej, ľudia to čajú Taymar už väčšinou, je vlastne Taylor Marcela, čiže krajčírka Marcela, pretože mamča sa volá Marcela. Vlastne fungujeme, hej, vo Svidníku, v Prešove, v Banskej Bystrici, v Bratislave, v Cúrichu a v Londýne. Čiže z bytového doslova biznisu, ani nie biznisu, to bolo len, aby mamča nemusela chodiť do práce, tak to vyrástlo za tých 6 až 8 rokov až do týchto rozmerov. Hej, v podstate z úplne obyčajného maturitného obleku. Prečo ma najviac zaujal svojou históriou a centrom mesta, kde sa stále rád vraciam. A vlastne tá história asi tak najviac a tým pádom sa ja cítim ako súčasť už toho jahodového mesta. Môj vstup do firmy bol zaujímavý, pretože ja som na začiatku bol na vašom mieste, čiže bol som klientom tejto značky a išiel som sa ženiť. Dostal som odporúčanie na túto značku a s Michalom som sa spoznal, ušil mi oblek, som bol spokojný, následne som si dal ušiť ešte nejaké košielky, jednu, druhú, tretiu, kde ostala medzi nami stále komunikácia, no a prišlo ku situácii pri tom písaní, že jednoducho už nestíha a nie, že nevie, čo má robiť, ale jednoducho ja som mu hneď navrhol, či by nepotreboval nejakého image konzultanta, kde pri tom písaní prišlo, že ale prečo nie, mohli by sme sa nejakým spôsobom dohodnúť, spojiť, stretnúť. No a dnes je to 7,5 roka, čo som tuto. Začal som ako image konzultant, no a po 3 mesiacoch som dostal ponuku, že ak by som zainvestoval do tejto firmy, stal by som sa spolumajiteľom, no a je to už cez 7 rokov, čo som tuto. Tým, že šijeme obleky na mieru, výločne na mieru, tak nebudem tajiť, že tá služba je trošku nejaký taký high level. Čiže služby, ktoré ponúkame my pri všetkej úcte, ale nedokážu si to nejak u nás dovoliť nejakí chlapci, ktorí chcú nejaké stredoškolské, nejaké maturitné obleky, čas výnimkám. Ale väčšinou sú to páni, ktorí sú to biznismeni. Samozrejme patria tam aj svadobné obleky a tí biznismeni je to široká škála, kde ono v dnešnej dobe každý jeden pán, ktorý chce vyzerať pekne, tak si dá záležať na svojom outfite. No a pri nás sa dokážu tí páni obliecť od hlavy až po pety, čiže je to klientela, ktorú radi obliekame, sú to páni, v Prešovskom meste je ich dosť, respektíve v Prešove. A našim cieľom je, aby každý jeden náš zákazník, ktorý k nám príde, aby odišiel s úsmevom na tvári a spokojný. Našim cieľom je obliecť každého pána v Jahodovom meste.